Qigong je stará čínska metóda kultivovania energie čchi v tele človeka. Môže sa aplikovať cez rôzne vnútorné meditácie alebo môže byť aplikovaná aj v rámci rôznych pohybových zostáv. A ide tam hlavne o to, že energia čchi, je to taká tá naša vitálna sila, musí v tele cirkulovať rovnomerne. A keď necirkuluje rovnomerne, tak sa môže niekde v tele zablokovať a v konečnom dôsledku to môže spôsobiť až nejakú chorobu alebo únavu alebo stárnutie zrýchlené. Takže vlastne Číňania zistili tými rokmi, že kultivácia energie im pomáha udržiavať sa zdraví a zároveň aj tým pádom dlhšie žiť. Aj telo sa samozrejme lepšie cíti. A v dnešnej dobe sa Qigong cvičí všade po svete a my sme zistili, vzhľadom na to, že sme sa k tomu Qigongu dostali z rôznych ciest, sme zistili, že ho môžeme dobre aplikovať aj v tej našej tanečnej praxi. Pracovali už mnoho rokov na tom prepájaní tanca s prácou s energiou a interpretov vlastne. No a teraz prvé by sme chceli trošku koncentrovanejšie, systematickejšie rozvíjať a objavovať rôzne cvičenia a hľadať prepojenie vlastne ako cez takú prípravu performerov, tanečníkov Hercogfického divadla vlastne môžu takéto cvičenia nejako posilniť a pripraviť aj do tej tvorivej práce, ale zároveň teda pomôcť týmto ľuďom ako keby udržiavať to telo harmonickejšie, zdravšie. So from the yin energy you create yang energy. Nás zaujíma aj tá ten širší dosah, takže pracovať aj s ľuďmi, ktorí nepracujú s telom ako profesionáli alebo nepracujú v oblasti divadla, ale vlastne môžu aplikovať. At a very physical level, I tend to be, I do things through muscle, so through strength, through energy, but it means also that I spend and I waste a lot of it. And this energy work is a phenomenal way of learning a fantastic efficiency. And with that comes a resilience and I think a well-being. Then you should take it at a different level. That is quite fulfilling, I find. As I know, there are two different energies, but which are complementary. So one is waving and transforming to another, and all the world is full of that energy. Also we as a people, so we have yin side and yang side depending where, but it's not so sharp border between them, because they could, depending on the situation, transform one to each other, so they are not oppositions somehow. They are really different, but somehow they are so fluently that they are not oppositions like black and white. So always in yin is a little bit of yang, and in yang a little bit of yin, and that I know today. Či je teda tá vitálna energia, na ktorej ľudia ale musia pracovať vedome. Proste to či nie je len tak, že je v našom telo a si to prečítame v knižke a zrazu už to či prúdi, ale že treba na nej pracovať vedome.
Qigongové princípy, ktoré samozrejme využívajú tie staré taoistické prvé teórie Yin, Yang a 5 prvkov, nás vlastne učia o tom aj, ako s tým telom prakticky pracovať, pretože niektoré časti nášho tela sú schopné určitých schopností a iné časti tela sú zase schopné niečoho iného. A častokrát v tom bežnom živote alebo aj v tej tanečnej alebo športovej praxi sme boli učení alebo nevedome robíme niečo nesprávne, nesprávnymi časťami tela alebo nesprávnymi plochami tela alebo nesprávnym spôsobom. A vlastne tie Qigongové princípy nám dávajú odpoveď na to, ako rozumieť tomu telu v tom zmysle, že prísť na to, ako správne pracovať, aby vlastne sa to telo menej opotrebovalo a dosiahlo ďaleko väčší efekt v tom pohybe. Also, crises are very important in our life. So that here is crisis, which is the beginning of something new.